Ako si spomínate na svoj prvý deň v škole, na ten nástup do prvého ročníka? Základnej školy, základnej školy. Základnej školy, bol som vystresovaný, to si pamätám a fúha, neviem, vieš, že som plakal a moc sa mi tam nechcelo ísť, ale inak vôbec. Takže ste sa teda netešili ani nič vôbec? Ani na nových kamošov? No, to som nejak, potom to prišlo na mňa, že aha, že noví kamoši, ale tak prvotne, že čo som prišiel do školy na ten prvý deň na tú otváračku, tak nie. Vôbec som sa tam netešil. A kedy prešiel ten pocit taký negatívny a potom prešiel do toho dobrého? Keď som sa, neviem, spoznal som sa so spolužiakmi, s niektorými som sa začal baviť a začal som si uvedomovať, že v podstate je to fajn a že dá sa to teda zvládnuť. A čo ste sa tak akože učili v tej prvej triede? Aj naučili? Fúha, čo sa učí v prvej triede? Neviem. Chcelo sa? Zo začiatku nie. Tak samozrejme, že niektoré predmety ma bavili viacej, niektoré menej a neviem. Čo ja viem, tak zo začiatku som bol vystresovaný aj z tej školy, aj tak a neviem, nejak sa mi zo začiatku moc nechcelo, ale potom už to na mňa tiež prišlo, takisto ako s tými kamarátmi. Takže potom sa darilo aj čiarky, obľúčiky, všetko. Áno, áno. Slovenčina mi moc nešla. Tak ale hlavne v tom prvom ročníku. Mhm. Aké ste mali sny a túžby, keď ste nastupovali teda do toho prvého ročníka? Mali ste nejaké také myšlienky? Akože o budúcom povolaní? Nie, celkovo o tej škole. Tak, čo si taký prváčik myslí, keď ide do tej školy, že aké má predstavy? O tom, ako to bude fungovať aj v tej škole a tak. Fúha, tak vlastne bol som vystresovaný. Hlavne z toho, že som vedel, že budem mať veľa učenia, keď to tak nebolo, ale neviem. Tak alebo po čom túži taký prváčik na základnej škole? Tak alebo vy? Na základnej škole? No, viete, gotovo. Fúha. Naozaj neviem. Dobre. A čo vám kúpili rodičia do prvého ročníka, keď ste išli? Tak asi tašku. A školské pomôcky. A tú tašku ste nosili ako dlho? Koľko rokov ešte po tom prvom ročníku? Alebo iba v tom prvom ročníku? Akože koľko mi vydržala? Uh-huh. Tužím, že prvé 3 alebo 4. Uh-huh. Ako si spomínate na svoj prvý nástup do školy, do prvej triedy? Viete čo, nepamätám si to. Naozaj. Ani na školskú tašku? Viem, že som mal takú tašku, ale či to bolo takú hnedú na pleci, ako bola, kedy sa to nosilo, také pracky. Ale neviem, či to bolo v prvej triede alebo už v druhej, tretej. No a keď ste išli teda do tej prvej triedy, tak ste sa na to tešili, alebo ste sa skôr báli? Neviem. Nepamätám si na moju dušu. No dobre, ale tak aspoň viete, čo ste sa asi učili v prvom ročníku a či vás to bavilo? Ja to asi viem len podľa vysvedčenia. Že tam bola matematika, slovenský jazyk, viem, že tam boli 4 predmety. Neviem, či ešte tie ďalšie dva, či telesná výchova. Asi 4 predmety ja som mal. Sa mi zdá, že 4 známky som tam mal. A ako vám išli tie prvé čiarky, oblúčiky, krúžky? Písmenka? Sa mi zdá, že dosť ťažko, lebo ja som lavák a písalo sa atramentom. Takže čo som písal, som to mazal. A aké ste mali známky? No, to sa musím pochváliť. Si pamätám asi v prvej triede, neviem, či som mal 2 jednotky, 2 dvojky. V druhej asi som mal čisté jednotky, v tretej to bolo asi horšie zase. Asi od čtvrtej do osmičky som mal čisté jednotky. Gratulujeme. Osmičke už na konci boli asi 2 dvojky, lebo už som išiel na strednú, už ma to veľmi, veľmi, veľmi sa mi nechcelo. No a ako si spomínate na svoju triednu pani učiteľku v prvom ročníku? Až teda po štvrtý. Viem, ako sa volala, ale pani Václavská, ale že ako si ju spomínam na ňu. Bola dobrá. Staršia pani, asi v pohode. A potom ma učila asi od druhej triedy Šušlíková a tá bola veľmi dobrá. Na to mám dobré spomienky. A
Aké ste mali také sny a túžby, keď ste išiel ako taký prváčik do tej školy? Či sa vám niečo tak akože po tej hlave nejak motkalo? Hovorím, ten prvý ročník ja nejak mi vypadol z pamäti. Celkové ako. Ako si spomínate na svoj prvý deň v škole, na nástup do prvej triedy? Veľmi dobre. Pamätám si, keď som prišla do školy, bolo to veľmi príjemné. Príjemná pani učiteľka prievozníková, spomätám jej meno. Mhm. Doteraz mám spomienku na vôňu muškátov, lebo tam bolo veľa muškátov. Bola to taká klasická trieda, ako tu v Žarnovici. A ako si spomínate na svojich spolužiakov? Vychádzali ste si dobre? Doteraz sa stretávame. S podaktorými. A čo ste sa tak akože učili v tom prvom ročníku? No všetci to predsa vieme, ale ako vám to išlo a aké to bolo pre vás? Ako ste sa pri tom cítili, keď ste sa učili tie nové veci? Písmenka, čiarky, krivky, tak ako aj terajší prváčikovia. Proste tie začiatky také boli. A mali ste z toho nejakú obavu alebo nie? Nie, ja som rada chodila do školy. Hanča kráča. Autofiči, básničky, pesničky. Bolo to také milé, dobré prostredie. Takže vlastne tá pani učiteľka, dobre ste si s ňou vychádzali, boli ste spokojná. Ako keby druhá mamina? No tak s maminou sa to porovnávať nedá, ale bolo to veľmi príjemné. Bola veľmi dobrá tá pani učiteľka. A čo vám kúpil Richard do prvého ročníka? No tašku. Aby som mala v čom nosiť tie školské pomocky, šlabikára, tak tašku si pamätám. Ako vyzerala tá taška? No bola taká hnedá, veľká, ťažká, široká, žiadny ruksák, bolo to také, no ja som bola taký drobec, takže ma bolo vidno s tou taškou. A ako dlho ste ju potom ešte nosili, aj do druhého, do tretieho ročníka? No kým som ju nezodrala. A to bolo? To si už nepamätám, ale zrejme na druhý stupeň už potom sa mi tam nezmestili tie veci, tak tam bolo už treba niečo ťažšie nosiť, väčšie vedomosti a tak. Ako si spomínaš na svoj nástup do prvého ročníka? Na základnej škole. To sme ešte boli iskričky však. Ja sa ako veľmi nespomínam, ale na druhej strane, my sme bývali pri bytovke, kde bola stará škola. Také tie prvé aktovky kožené, s kadejakými nálepkami. Rodičia to pobalili, maminka dala 10. a ideš do školy. Ale bolo to pekné, my sme učiteľkám nosili kvety. Čo ešte by som si spomenula? Na prvé čiarky. Prvé čiarky? No, tie mi nešli. A obločíky? Písanie nikdy. Matika možno. Ale ako zážitky sú pekné, spomienky sú pekné. Aj keď žijem dlho v zahraničí, ja si môžem povedať, že to detstvo, ktoré majú vaše deti, alebo vôbec deti na Slovensku, tak je oveľa kvalitnejšie, ako čo ja vidím v Anglicku. Maminky sa nemusia bať o deti, aby ich poslali do školy, lebo idú cez cestu, nemusia si kupovať cestovné lístky. A majú úplne iné detstvo, čo keď sa pozrie dookola, že má tú krásnu prírodu a horia tie možnosti, tak to v tých veľkých mestách deti nemajú. Možno preto máte dookola Bratislavákov a turistov tu, ale celé to detstvo tu bolo úplne jednoduchšie a oveľa jednoduchšie. Žiadne PlayStation, žiadne mobily, žiadne iPady, iPhone, ja neviem čo všetko. A pekne sme sa hrávali na kopci na Kalvári. Tam sa chodilo sánkovať, lyžovať a tak. A ako si spomínaš ešte na svojich spolužiakov, vychádzali ste si? No, a dodnes si vychádzame. Taká Maťa Luptáčka, ktorú pozdravujem. No, tá bude rada. Tá bude rada. Táňa Búchová a tak. Taký Jozef Žilka. Máme ich dosť v Žarnovici a veľa z nich aj zostalo v Žarnovici a celkom sa im aj darí, možno. No aký si mala pocit, keď si šla do tej prvej triedy? Nejak si mala obavu, strach, alebo sa tešila, že budeš veľká prváčka už? Ja som sa veľmi tešila, mne tam ešte robila stará mama. Krsná bola učiteľka. Všetci o mne vedeli vždy všetko od prvej triedy. Ďakujem, pozdravujem vás. A ako si spomínaš na pani učiteľku, aký ste mali vzťah? To bol krásny. Naše vlastne učiteľky boli ako naše druhé mamy. Naši rodičia vedeli skôr, čo sme spravili, než my v žiackých knižkách. Ako určite pani učiteľky, aj dodnes mnohé z nich učia,
ktoré momentálne pozdravujem, ale vždy tam boli pre nás. A bolo to úplne o niečom inom asi, ako je to dnes. A tak, keby sa dal vrátiť čas, tak by ho človek asi vrátil do tej jednoduchšej doby. Aký bol tvoj prvý nástup do školy teraz? Bol dobrý. Hej, ako to prebiehalo? Dobre. Tešil si sa do školy? Hej, som sa tešil, už tu na Slovensku idem do školy. Aha, a skade si? Do Anglicka. Hej, a tam, a teraz si prečo na Slovensku? Lebo teraz tu ideme bývať. Aha. Tak a nástup teda do školy si mal tu v Žarnovici však? Hej, ma prihlasila mamka. Hej, prihlasila. A ako to bolo? Ako, čo tam, ako, ako to tam prebiehalo? Ako to tam bolo? Dobre, fajn. Fajn tam bolo. Fajn tam bolo. A tešil si sa teda do školy, hej? Hej, tešil som sa. A na čo konkrétne? Tam sa iba poučím veci. Aha, že sa niečo nové naučíš, hej? Hej. A vieš čo? Písanie ešte neviem, toto vieš, toto. Čítať, písať. Hej, sa všetko naučím. Super, super. Že viem veci len toto, po anglicky. Tak teraz po slovensky zasa, áno? Hej. Neboj, tu ťa to naučia. Hej, ma naučia tu všetko. Áno. Mňa tu všetko naučia. Hej, hej. No dobre, a škôlkár, poď. Poď, povieš o škôlke, hej? Poď. Počúvame, teraz pôjdeš do školy, tešíš sa na to? Tešíš sa, Dede, tešíš? Ja ti nekom kúky. Ja mu nerozumiem nič. A povedal, že sa teší do škôlky. Ja, ty ešte nechodíš ani do škôlky? Nie, ani anglicku nechodíš do škôlky. Ja ti nechodíš do škôlky. Po ako hovorí, prosím ťa.